novinka od Leathermanu, tentokrát je to Wave Alpha a nie len nové farbičky, ale aj kopa nových funkcií. Rukoveď je z G10, tvarovaná 3D topo štýle a ďalšou super veľkou zmenou sú plnohodnotné jednoručné nožnice, keďže majú pružinku. Takže striháš jednou rukou bez problémov a takisto za zmienku určite stojí aj nový spôsob otvárania čepele a to je tento Famstad, alebo teda valček po slovensky. Čiže nožík sa otvára o mnoho ľahšie jednou rukou a to nie je všetko, Horste, pretože nôž je z ultra prémiovej ocele Magnacut, takže extrémne dlho ti vydrží ostrá, nezhrdzavie ti to, proste ultimátna oceľ. Prídi si iba svoju farbu na predajňu, vyber si na e-shope, tak už vieš, ak to chodí. Díky, čau!